Ahojte, dnes by sme si predstavili ďalšiu novinku od Philipsu. Tentokrát je to medzizubná kevka. Je to medzizubná kevka Sonicare Powerflosers 7000. My konkrétne sme si vybrali teda model, ktorý má označenie HX3911/40. Ako môžete vidieť teda už aj na tejto krabici, tak obsahom balenia je teda kevka s celou základňou, vrátanie troch ďalších trysiek. Poďme sa už na samotnú kevku a celý obsah balenia pozrieť. Ja som to tu takto pripravila. Takže toto je tá kevka naša s nádobkou na vodu, základňou, nabíjačkou a tu nám máme teda aj náhradné hlavice, ktoré sú súčasťou balenia. Tieto prvé dve hlavice nám vytriskujú vodu len priamo, čiže ide len v jednom smere. A táto posledná hlavica, tá fialová, je taká istá, aká sa nachádza aj na kevke. A je to práve tá novinka Quad Stream, čiže kevka, ktorá vytriskuje vodu do štyroch rôznych smerov. Čiže dokonale vyčistí medzizubné priestory a takisto aj odstraní povlak zo zubov. No, kevku si teda musíme používať vždy v kúpelke nad umývadlom. V ďalšom videu si aj ukážeme, ako kevka funguje. Teraz si ju iba takto v rýchlosti predstavíme. Vždy si teda musíme nádobku naplniť vodou, kevku si zapneme a môžeme čistiť. Keď dočistíme kevku, len jednoducho takto pritiahneme k základni a tu na je taký magnet, vďaka ktorému kevka dokonale na základni drží. Do nádobky si teda napustíme vodu, klasická voda z umývadla. Nádobka má obsah 600 ml, ja si vždy dávam takú vlážnu vodu, nie nejakú extra studenú. Položím sem, zapnem si do elektriky zásuvku, zapnem prístroj, vyberiem si jeden zo štyroch druhov čistenia. Je to teda klasické čistenie, hĺbkové čistenie, jemné čistenie pre tých, ktorí majú napríklad citlivé ďasná alebo majú paradentózu, alebo si môžeme nastaviť aj mod masáže. Vyberiem si jeden z 10 stupňov, je na mne, či si zvolím intenzitu silnejšiu alebo slabšiu. Ja osobne používam osmičku, deti zase štvorku. A potom už len kevku vyberiem, zapnem a môžem si zubky čistiť. Táto kevka je veľmi intuitívna. Ako idete zub po zube, tak presne vám po každom zube strekne vodu. Takže naozaj hneď pri prvom čistení zistíte, že čistenie s ňou je úplne že radosť. Keď si chcete vymieňať tieto nadstavce, že používate kevku celá rodina, je to jednoduché. Tu na vzadu len takto stisnete a už vám tu takto krásne kevka odpadne a potom len takto nacvaknete a môže kevku používať ďalší člen rodiny. Takže naozaj za nás super vec, čistí dokonale, krásne, všetky nečistoty spomedzi zubov vyčistí naozaj dokonale. Keď som si aj potom skúšala ešte ničou čistiť, tak už zubky boli čisté, bez akýchkoľvek nečistôt. Takže ja vám určite Sonicare Powerflosers 7000 odporúčam a ako uvádza aj výrobca, táto kevka je nenahraditeľný pomocník pre tých, ktorí majú klasický kovový strojček na zuboch a práve táto nová hlavica Quad Stream, tak tá je úplne že skvelá pri nosení strojčeka, pretože vám dokonale vyčistí každý jeden pliešok a hlavne priestor okolo zubkov, takže ak zvažujete, nečakajte a kupujte. A samozrejme cena. Philips má odporúčanú cenu 169 eur. Samozrejme dá sa kúpiť aj o niečo lacnejšie. Takže investícia ale určite stojí za to. Ďakujem vám za pozretie videjka a určite si pozrite aj ďalšie, kde si už ukážeme, ako kevka sa používa. Majte sa krásne.